Brána 34. Sila. Dôverujem vesmíru, že mi poskytne dokonalé príležitosti na naplnenie mojich snov a zámerov. Sledujem a čakám na znamenia, ktoré mi jasne ukazujú ďalší krok. Viem, že moja skutočná sila spočíva v spoločnej tvorbe s vesmírom. Viem, že božská myseľ má pre mňa dokonalú cestu. Byť zaneprázdnený je pre mňa zdravé a ctím si svoju potrebu robiť viac vecí naraz. Zadania. 1. Ako využívate svoju silu a energiu? Robíte veci, ktoré vás nepribližujú k vašim snom? Aké veci musíte prestať robiť, aby ste vytvorili priestor pre to, čo skutočne chcete? 2. Aká je vaša definícia moci? Cítite sa mocný? Čo môžete urobiť, aby ste boli vo svojom živote silnejší? 3. Čo musíte urobiť, aby ste prehlbili svoju dôveru vo vesmír? Prejavujete sa a plníte svoju úlohu vo svojom živote?